Vítam vás u ďalšieho videa na mojom kanále a toto video bude trošku nečakanej hry. Hra sa volá Minimetro. O čo v tejto hre ide, za chvíľku pochopíte. Dáme si možnosť hrať, klasická hra. A vyberieme si tu jedno zo 4 dostupných miest, kde by sme mohli stavať svoje metro. Áno, ideme stavať metro. Ja si vyberiem hneď to prvé, čo je Londýn. Mám tam dokonca vysoké high score, takže ideme na to. O čo v tejto hre ide? Máte tu takéto všelijaké geometrické tvary, ktoré musíte pospojať takýmito čiarami. To sú vlastne jednotlivé stanice metra a tá čiara sú kolaje. Ospravedlňujem sa, stále mám tú chrípku. Nože pokračujeme. Pri jednotlivých takýchto symboloch, či už je to kolečko, štvorček, trojuholník alebo ihlany, alebo čo tu bude, sa objavujú ďalšie iné tvary. To sú ľudia, ktorí sa chcú dostať podľa toho, aký je to tvar, na takú stanicu. A vy ich tam musíte dopraviť. Jak vidíte, zatiaľ sme previezli 3 ľudí. Čo není trochu? Čo, povedzme si úprimne, není moc. Tak. Ale to sa počasie zlepší, počasie nebudem stíhať to, čo sa deje. Jak vidíte, vpravo hore sú hodiny, tie nám odpočítavajú jednotlivé dni. Po každom týždni dostávame nejaký bonus, či už je to nová lokomotíva, vagón, ďalšia trať, alebo hocičo. No, tu dole, momentum, tu dole si môžete vyberať ďalšie trate, tu máte zobrazené, aké máte dostupné, môžete si sem pridať vlaky, ale to my teraz nestieme, lebo nepotrebujeme zatiaľ. A nie, urobím to ešte na tejto trati. No a máte tu tunely. Čo to vlastne je? Všetko, čo tu môžete robiť s tou mapou. Čiže môžete sem pridávať, ako som povedal, tí vlaky, môžete sem pridávať trate, môžete sem pridávať hocičo. A musíte zabezpečiť, aby sa, ježiš, tu je toho nejak veľa, aby sa ľudia dostali na stanice, ktoré chcú. Počasie sa vám začnú objavovať tvary, o ktorých ste ani len nepočuli a v živote ste ich nevideli, takže to je to väčšia zábava, dostať ich niekam. Mapa, jak si môžete všimnúť a pozerať sa, tuto na tento kuštík sa stále oddialuje, čiže sa zväčšuje a až dotedy, pokiaľ nesklamete. Čiže keď bude na nejakom nástupišti nejaká zápcha ľudí a nedostanú sa na požadované miesto, tak ste prehrali. Ja čo urobím, si vezmem nový vagón a šupnem ho sem, aby mohol prepravať viacej ľudí. Ospravedlňujem sa. A ako už vidíte, už máme skoro 30 ľudí, už skoro 30 odoberateľov. A nerobím si srandu. Nože, si minimalizujem, tak som to mal niečo spustené. No a vidíte, tu sa nám už zobrazila hviezda, čo není ideálne, lebo keby sa ste niekto dostať odtiaľto sem, tak má problém. Ale ja čo urobím je, že zruším túto časť trate, dám ju takto, čiže bude robiť neustály okruh. A toto by na jednu trať mohlo stačiť. Teraz tu začneme robiť druhú trať, to bude vrch a bok, alebo iba vrch a potom iba bok. Čím viac máte tratí, tým je to lepšie, pretože, ak už asi tušíte, tak tým menej vlakov budete potrebovať, aby ste dostali ľudí z miesta na miesto. Nie menej vlakov, ale proste menej sily, menej úsilia. Pretože tie trate sú dlhé a pokiaľ to celé obíde, tak, jak vidíte, už tu sa nám robí zapcha. Pokiaľ to celé obíde, tak to je neskutočne dlhý čas. Tým pádom je lepšie mať viac týchto jak to nazvať? Viac týchto kolají, viac týchto všelakých, čo ja viem. Však vy viete. No. Čo by som chcel ešte povedať je, že asi odchádzam do predčasného dôchodku, ale nie, robím si srandu. Asi si dám pauzu, lebo stále som nejaký nachcypaný. Furt kašlem, drhne ma a momentálne máme školy, je toľko toho, že by som to nestíhal ešte natáčať, ani nie je čas. Teraz som si našiel jeden deň v týždni čas na natáčanie, kedy ma nikto nebude rušiť. A
Aj to kašlem, jak môžete počuť a vidieť. No, táto hra je proste iba o tomto. Ale jak vidíte, tak toto nastupí, táto dráha sa začína nejako preplňovať, tým pádom by som sem mal prijať ďalší vlak. Tak. A, Victory. Dostali sme lokomotívu a môžeme si vybrať buď carriage alebo line. Ja by som si zobral carriage, lebo ďalšiu lineu nepotrebujeme. Úprimne, ruku na srdce, ešte nemáme toľko nástupy, že by sme potrebovali ďalšiu lineu, toto nám úplne stačí. Ospravedlňujem sa, veľmi sa ospravedlňujem. Tak, toto napojíme, a to máme ďalší neskutočný tvar, čo to je? Nejaký... Neviem, čo to je za tvar. Videl som ho, ale neviem, jak sa volá. Nože. Tu máme ďalší trojuholník. Je dobré mať na každej trati aspoň 3 tie základné symboly. Tak ja som tu. O čo som to hovoril? Áno, aspoň tie 3 základné symboly tu musíte mať, pretože aby tí ľudia neprestupovali takú dlhú diaľku a treba 100 dní mám štvorec. Štvorec je tutok. Tým pádom aby toto nastupište, čo je hviezda, nebolo už viac plné, pretože každý stojí do hviezdy a je tu iba jediná hviezda, tak je dobré mať na každej trati aspoň jeden taký symbol. Čiže jeden kruh, jeden trojuholník a jeden štvorec. Toť momentálne ten štvorec nemám, ale to mám všetko potrebné. Mám tu aj kruh, mám tu 2 trojuholníky, mám tu jeden štvorec. Tým pádom to by som bol v kľude vybavený. Keby odtiaľto ovšem nestihli ľudia treba do hviezdičky alebo do tohto kosoštvorca, už vieme, jak sa to volá. No, ale jak vidíte, tie nastupišťa sa mi začínajú preplňovať, čo nie je ideálne a ja momentálne toho až toľko nemám. Ale ešte to nie je nič hrozné, nevznikajú tu žiadne zápchy, tým pádom by som to takto mohol ešte nechať. Aspoň chvíľu. Predĺžim toto. Tak. A jak vidíte, to už toho je docela dosť, tým pádom ja tu dám asi ďalší vláčik putovať, no, to bude ono, čo urobím. Dám tu ďalší vlak. Odtiaľ tu, ja tu nemám žiadny štvorec. Ja tu nemám štvorec. A šikol by sa mi tu štvorec, no že to potom štvorec nebude tutok a odtiaľ to stojí viac ľudí do štvorcu. Week 4, new lokomotív, výborne. Čo si vyberiem? Zatiaľ nepotrebujem ani. A viete vy, jak to urobím? Ja to urobím takto. Predĺžim toto. Dám to takto. Dám to takto. A tu budú mať 3 spoločné zastávky. Výborne, to som vymyslel, čo? Co tu urobíme? Neurobíme tu okruh, nevadí. Tak to spojíme takto, aby mali viac tých spoločných zastávok. A, jak vidíte, tu máme ďalší, tu máme kríž. Ja by som to najradšej takto spojil. Ma tak napadá. Aj, tu nám už vzniká zápcha, To není dobre. Ale, dobre. Zoberal odtiaľ ľudí, čo je super. Vypadá to, že na tomto nám furt bude vznikať zápcha. Ach jaj. Mám lokomotívu. Tu je ďalší kruh. Tým pádom to dám takto, ale... Čo ja urobím? Čo ja zmôžem vôbec? Keď tu nemám ani tunely, čo by som to takto spojil a nemusel by to znova celé obchádzať. Krúžil by dokola. Tým pádom je tu viac efektivity potom, lenže... Čo? Ja zmôžem, no. Vidíte. Je to tento svet taký nevyspytateľný, no nevadí, pokračujeme v hre. Tu máme ďalší trojuholník, tým pádom nám neostáva nič iné ako to spojiť, lebo už tu naskočil prvý cestujúci, čo sem ste prejsť. No. Dobre, tu akože to není moc čo komentovať, ale vidíme, tak to už je docela dosť ľudí. A nie, on to zobere, to je v pohode. Tohle ľudia chcú ísť do krížu. Jak vymyslím toto? Dám to na túto zelenú časť, alebo na túto modrú? Ja sa to dal skôr na tú modrú. Ale síce tam je ten kríž, no a... Ten kríž... To
tam budú ľudia stediť. Jak aj do hviezdičky a takého kríža. Ja to asi posílim. Posílim to pridaním ďalšieho vlaku. To by malo byť celkom cajku. No a tu sa nám tvoria ďalšie zápchy. Aj. Tu sa nám tvorí zápcha. A ja tu nemám vlak. Stihne tam prísť. Čo si zoberiem? Ľudia, čo si zoberiem? Carriage alebo tunnels? Carriage mám dve, či je tunel. A rýchlo, semek vlak. Výborne. Mám ti rovno aj carriage. A tu by sa tiež zišla carriage. No. Aj. Ja už som prišiel môj jeden tunel. A neprišiel. Hovorím, tu by sa zišla carriage. Tak ju sem aj dáme. Nebudeme len konštatovať. Dobre, už budeme za chvíľku 500. 500 odoberateľov budeme mať, to je neskutočné. No, keďže to boli odoberateľa. Nevadí. No, tu máme ďalší trojuholník. Takže si to spojíme takto. Jak vidíte, tak tie trate sú docela dlhé. A dosť veľa času stojí dostať sa z bodu A do bodu B. Tým pádom by bolo dobré rozdeliť si to každú túto trať ešte na pol. Aby to nemuselo byť taká štreka, lenže k tomu potrebujeme ďalšie liney. Momentálne máme dostupné iba tieto 3. Ale zase máme dosť vlakov, dosť príjemných vozňov, takže je to celkom cajku. Jak to tu urobíme? Milí diváci, viem, jak to tu urobíme. Ne. Urobíme to takto. A budú mať iba jednu spoločnú zastávku. Ale to vôbec nevadí. Ono im to stačí. A tu máme ďalší nejaký pofidérny vzor. Aj. Tu nám budú vznikať na týchto spoločných nastúpičtiach zápchy. To je nemilé. Ale oni sa s tým hádam nejak vyrovnajú. Nemám tu žiadne vlaky ani nič. No, potrebovalo asi posiliť túto modrú linku, či nie? No je to relatívne čisto zatiaľ. Zatiaľ to zvládajú. No, neviem. No. Čo je to také zaujímavé? Odtiaľ to chcú ísť ľudia do hviezdy. Či potrebujú ísť semek. A odtiaľ prestúpiť a pôjdu takto až semek. Vík 6 lokomotív. A čo si... Ľudia, uvažujme. Čo si zoberieme? Zoberieme si line alebo tunel. Ja by som si zobral lineu, aj keď ten tunel by tiež nebol na škodu. Zoberieme lineu. A viete čo urobíme? Najprv si to zastavíme. Teraz. Bude to stačiť takto. A toto bude tiež menšie. Bude to takto. A tú ďalšiu lineu natiahneme. Tak. A hádam to bude stačiť. Hádam to len bude stačiť. Tým pádom by to nemalo byť také vyťažené. No vidíte, tu nám pribolo ďalší nejaký uhol, alebo čo to je. Máme nejaký tunel? Nemáme tunel, ja by som toto najradšej spojil, aby tu nemusel robiť furt takýto. Z jednej stanice naspak. A znova dám. A znova naspak, vidíte, tak to by krúžil iba dokola, tým pádom by to zabralo dvakrát menej času, ale tak čo už. Takto. A viete čo ja urobím? To robím trošku ináč a budem dúfať, že hento bol ten tunel. Áno, bol to ten jeden tunel. Tým pádom to môžem spojiť. Tým pádom vytvorím okruh. Ej, to začína byť nemilé, toto začína byť nemilé. Prečo ich nezoberieš? Prečo ich nezobral?
Ja on mal plno. Snad ich tento zoberie. Výborne, zobral ich. To sa mi páči. Ja by som to urobil ešte takto. Aby mohol rovno odtiaľto brať ten vlak, aby nemuseli ľudia takto prestupovať celú tú diaľku. Tak môže z tejto tráte priamo brať. A to je super. Nemyslíte? Ja viem, že áno. Nože. Zatiaľ tu nevznikajú žiadne veľké zápchy, ale vlakov máme málo. To musíte uznať aj vy sami, že vlakov je málo. Tu vzniká zápcha, tu vzniká zápcha. To vzniká zápcha docela často, tak by som to najradšej takto spojil. No, nie som si istý, či to vyrieši môj problém. Už tu síce ide vlak, ale... No, väčšinu pobral, to je super. A tu vzniká ďalšia zápcha, ejha. No toto je jak niekde v Londýne alebo kde. Máme novú lokomotívu. Teraz čo, budeme potrebovať nejaké tunely. By sa to zišlo táto žltá lajna spojiť a na to potrebujeme tunel a zas by sa zišla nejaká ďalšia line. Len kam? Máme pokryté docela dosť územia. Takže si asi vyberiem tunel a spojím to takto. Hej, to bude to, čo urobím. No, docela super zatiaľ. Zatiaľ to nie je žiadna hrôza. Možno nám nové high score. Ale to nám krúži neustále jeden vlak a zvyšil by sa sem dať aj druhý, tak sem dám druhý vlak. Tak. Ďalšia hra, na ktorú by som chcel natáčať je Train Fever. Alebo jak sa to má vyslovať. Píše sa to Train Fever. Možno to niektorí poznajú. Je to podľa mňa docela úctyhodná hra. Docela realistická, tak. To bola dobrá Tu vzniká ďalšia zápcha. To je nemilé. Tu by sa išli prídavné vozne. To je už tiež docela dosť ľudí. Ach jaj. A to je ďalšie. To mi nehovorte, že on ich nezobral. Nehovorte mi, že on ich nezobral. Tu sa to zapchá. Ne, choď ako drak. Choď ako drak. Zober ich. Nie, on má plno. Ne. Choď ako drak. To spojím zatiaľ. Choď, to nestíha to. No jasne, nestíha to. Tak to by bola asi hra, ktorá sa volá Minimetro. Ja vám ďakujem za pozornosť, ak by ste chceli viac videí z tejto hry, určite nezabudnite dať like. Ak by ste niečo nevedeli, alebo by som niečo nevedel ja, môžete mi napísať komentár. Neurazím sa, od toho to tam je. A ak chcete mi informovať o mojich ďalších videách na mojom kanále, jak už je z hry Minimetro, ak by sa vám páčila a chceli by ste vidieť pokračovanie, tak aj z iných hier sa nechajte mi odber. Ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Čaute.